pochádzam z veľmi zaujímavej rodiny, ktorá spôsobila to, že dnes som taký tolerantný, pretože moji starí rodičia, môj dedo bol komunista, predseda jednotného roľníckeho družstva, babka naopak bola pobožná katolíčka a dokázali existovať v akomsi harmonickom súznení napriek tomu, že obidvaja v podstate predstavovali úplne rozdielne svety, a videl som, že dokážu aj takéto rozdielne svety existovať vedľa seba, dokážu sa ľúbiť, dokážu sa k sebe pekne správať, a vtedy som si vlastne uvedomil, že je to celé len o vzťahoch medzi ľuďmi, a pokiaľ dokážeme byť tolerantní jeden k druhému, pokiaľ dokážeme vypočuť jeden druhého, tak dokážeme existovať vedľa seba s rozdielnymi názormi na život, s rozdielnymi ideológiami, a takto to môže fungovať. Tie začiatky boli extrémne ťažké, pretože som začínal začiatkom 90. rokov. Nemal som žiadne peniaze, kapitál na rozbeh firmy. Prvý počítač alebo prvé dva počítače sme kúpili, použité počítače z Viedne, a aj tie sme kúpili len tak, že som musel predať prvé auto, na ktoré som si zarobil brigádami, a za prvými klientami som potom chodil električkou, a trvalo to 17 rokov. 17 rokov, kým sa mi podarilo vybudovať z firmy, ktorá v podstate začínala na zelenej lúke, začínala v garáži, jedničku na trhu. Podarilo sa nám vybudovať najväčšiu reklamnú a mediálnu spoločnosť. Trvalo to celých 17 rokov, ale som mimoriadne hrdý na to, že sa nám to podarilo bez akýchkoľvek úverov, bez pomoci zo strany štátu, nejakých subvencií, bez štátnych zákaziek. Jedinýkrát sme sa pokúsili zúčastniť sa takejto štátnej zákazky a boli sme konfrontovaní s korupciou, kedy po nás sprostredkovane požadovali úplatok. My sme sa rozhodli, že jednoducho sa na tom nebudeme zúčastňovať. Žiadny úplatok sme nedali, samozrejme tender sme prehrali, a to ma priviedlo k presvedčeniu, že to tak jednoducho nesmie fungovať. Neexistuje, aby ľudia, ktorí sú šikovní, ktorí sú schopní, ktorí sa dokážu presadiť svojou vlastnou prácou, aby títo ľudia boli v spoločnosti odstrkovaní nabok, aby vyhrávali tí, ktorí majú konexie, tí, ktorí majú známosti, a tí, ktorí sa poznajú s politikmi, alebo tí, ktorí dajú úplatok. Takto to jednoducho nemôže v tejto spoločnosti fungovať. Ja to robím aj kvôli svojim deťom, a robím to kvôli tomu, aby moje deti a deti mojich detí chceli ostať žiť v tejto krajine, v ktorej som sa narodil, v ktorej som žil ja. Nechcem, aby odtiaľ odchádzali. Asi vo fair play. Podnikanie je férová vec, alebo fair play je základná hodnota v podnikaní. V podnikaní, keby ste nepodnikali poctivo, tak veľmi rýchlo skončíte, pretože informácia o tom, že ste nepoctivý podnikateľ, sa veľmi rýchlo rozšíri a s podnikaním veľmi rýchlo skončíte. V politike to tak nie je, ja jednoducho mám pocit, že tu dokonca sa fair play nenosí, a nepoctivosť je považovaná v politike za výhodu, a to považujem za chore. Ten rozdiel medzi mnou a inými politikmi spočíva v tom, že ja politiku nepotrebujem. Ja sa nepotrebujem živiť politikou, ja sa uživím aj v biznise, a živil som sa naozaj veľmi úspešne v biznise, ale problém je, že tí politici, ktorí tam sú, nevedia robiť nič iné. Vedia robiť len politiku, a ich jediným cieľom je, aby sa v tej politike udržali. A druhá vec je, že na rozdiel od nich ja som nezávislý, finančne nezávislý. Ja jednoducho nevisím nikomu na šnúrke z nohavíc, ja nepotrebujem byť nikomu zaviazaný, pretože ja som sám sebe pánom. Stále verím, že spoločnosť môže byť demokratickejšia, spoločnosť môže byť humánnejšia, spoločnosť môže byť ľudskejšia, záleží len od nás, od každého jednotlivca, akým spôsobom sa rozhodne prispieť k tej zmene spoločnosti. Ja som za seba urobil ten krok, rozhodol som sa ísť do politiky a rozhodol som sa meniť pomery na Slovensku cez politiku.